Keď sa Gregor Samsa jedného rána prebudil z nepokojných snov, zistil, že sa v noci premenil na akýsi príšerný hmyz. Ležal na chrbte tvrdom ako pancier a len čo zodvilo hlavu, zbadal aj hnedé, vyklenuté brucho, rozčlenené oblúkovitými výstužami, na vrchole ktorého sa ledva udržala prikryvka pripravená celkom sa zošuchnúť. Početné. Pomere k ostatnému objemu žalostne tenké nôžky sa mu hmírili pred očami. Čo sa to so mnou stalo? Rozmýšľal. Nebol to sen. Jeho izba skutočná. Trošku primalá ľudská izba pokojne spočívala medzi štyrmi dôverne známymi stenami. Z toho včasného vstávania pomyslel si mi ešte začne preskakovať. Keby som nebral ohľad na mojich rodičov, už dávno by som bol dal výpoveď. Pravda, nádej umiera posledná, len čo bude mať pokope dosť peňazí, aby som šéfovi splatil dlh, čo ho majú moji rodičia. Potrvá to ešte zo 5 rokov. Rozhodne to urobím. Potom sa to pretne. Teraz mi však treba vstávať. Vlak ide o 5. Ďalší vlak ide o 7, aby ho stihol. Šéf ohromženie by ho neminulo, lebo sluha z firmy čakal pri vlaku o 5 a dávno podal hlásenie, že ho zmeškal. Je to predsa šéfov poskok, kreatúra bez chrbtice a vlastného úsudku. Gregor. Volal hlas. Matkin hlas. Je 7:45. Nechcel si cestovať. Ten nežný hlas. Gregor sa vydesil, keď začul hlas, ktorý matke odpovedal. Iste, bol to jeho niekdajší hlas. Ale miešalo sa doň z dola akési nepotlačiteľné, bolestné pípanie. Človek ani nevedel, či dobre počuje. Za týchto okolností sa obmedzil na to, že povedal hej, hej, mami, už vstávam. Len sa nečinne nepovaľovať v posteli. Len sa nečinne nepovaľovať v posteli. Len sa nečinne nepovaľovať v posteli, vravil si Gregor. Aj preto sa najprv pokúšal dostať z postele vrchnú časť tela a opatrne otočil hlavu k peľasti. Šlo to celkom ľahko a telesná schránka napriek šírke a váhe sa na ostatok pomaličky šinula tak, kam sa obrátila hlava. Naviac ho sužovala obava z hlasného rámusu, ktorému sa nevyhne. Podľa všetkého za dverami vyvolal určité začudovanie, ak nie zdesenie. Vedel však, že s tým treba rátať. V to, kto si zazvonil pri dverách. Takto z obchodu. Pomyslel si len, že neustrnul, zatiaľ čo nôžky sa mu roztancovali ešte rýchlejšie. Gregor ledva začal prvé slovo návštevníkov ho pozdravil a už vedel, kto to je. Sám prokurista. Prečo je len Gregor odsúdený pracovať vo firme, kde i len to najbezvýznamnejšie opomenutie vyvolá i hneď najväčšie podozrenie? Hádam len, nie všetci zamestnanci do jedného sú darebákmi. Pán Samsa, zvolal prokurista zvýšeným hlasom. Čo sa to tu deje? Zabarikadujete sa tu v izbe? Odpovedáte len áno a nie. Mimochodom, zanedbávate svoje pracovné povinnosti. Podajte vysvetlenie. Ale pán prokurista, zvolal Gregor celý bez seba od rozčúlenia, zabudol na všetko ostatné. Však ja hneď zaraz otvorím, nedalo sa mi vstať. Len chvíľočku strpenia, ešte včera mi bolo dobre, ostatne pocestujem ešte dnes o 8. Určite ušetrite mojich rodičov, podľa všetkého ste nevideli posledné zákazky, ktoré som vám poslal. Odkážte pánu šéfovi, že ho pekne pozdravujem. Naozaj chcel otvoriť. Rád by sa dozvedel, čo pri pohľade na ňo pomyslia tí, čo ho tak veľmi chcú vidieť. Sprvu sa párkrát zošcholo hladkú skriňu a napokon sa postavil. Adam si z nás nerobí bláznou, opýtal sa prokurista rodičov. Anna, Anna, volal otec z predsiene, bežte po zámočníka. Gregor
bol pokojnejší. Uverili, že s ním niečo nie je v poriadku a chcú mu pomôcť. Pomaly sa blížil k dverám. Potom sa pribral ústami otočiť kľúčom v zámke. Žiaľ, uvedomoval si, že žiadne zuby nemá. Mal silné čeluste. Určite sa poraní. Z úst sa mu valila hnedastá tekutina, stekala po kľúči a kvapkala na dlážku. Potom sa hlavou oprel o kľúčku a dvere celkom otvoril. Prokurista zo seba vydal hlasné "O!" Tisol si dlan na potvorené ústa a pomaly cúval. Matka, roztrapatená, urobila dva kroky smerom ku Gregorovi a zošuchla sa na zem. Otec zatínal peste, dlaňami si zakrýval oči a rozplakal sa. Gregor vlastne do izby nevkročil. Len sa z dnu opieral o krídlo. Civil na ostatných. Nuž, tak, povedal Gregor. A dobre si uvedomoval, že si vlastne ako jediný zachoval pokoj. Hneď sa oblečem a pôjdem. Pracujem rád. Kam idete? Dobre, predsa viete, že som pánu šéfovi veľmi zaviazaný. Na druhej strane sa starám o rodičov a sestru. Zastaňte sa ma vo firme. Prokurista už bol na schodoch. Zobral niekoľko schodov naraz a zmizol. Otec schytil pravou rukou palicu a Gregora odháňal naspäť do izby. Otec do Gregora neúproste dorážal a nepríčetne syčal ako divoch. Gregor však nemal zvyk fôzy dozadu, keby sa tak mohol obrátiť. Otec hnal Gregora dopredu a čudesne lomozil. Gregor sa tlačil do dverí. Polovička tela sa mu vyvýšila, šikmo ovisol vo dverách, v zápätí nadobro uviazol. Nožičky mu viseli v povetrí. Vtedy mu otec odzadu nasadil naozaj vyslobodzujúci úder. A Gregor, silne krvácajúc, preletel ďaleko do izby. Palica ešte pribuchla dvere. Potom sa konečne rozhostilo ticho.